Charita na kolesách odnes brázdi Slovensko. Viaceré známe osobnosti sa dnes z Levoče pustili na bicykloch naprieč krajinou. Spolu so zdravotne postihnutými vytvorili jeden tím. Sa prezentujeme pred ľuďmi, že vlastne sme si všetci rovní. To bolo vončo. Sme sa rozbehli tak, ako to má byť a bude to len lepšie. Nevládzem. Sme išli non-stop do kopca. Sa musím priznať, že som plakala. Perfektne, mi sa to páči. Má to naozaj veľmi silný rozmer aj tie dary, ktoré sme dostali. Zrazil ma opitý vodič a som išiel na bicykli. Ja to beriem tak, jak sa to stalo, inak to už nebude a musím s tým ísť ďalej. Ja vždy rada pomôžem, keď môžem.